Prečo sa tvoja nehnuteľnosť stále nepredáva? Ako som už spomínal v predošlom videu, veľa majiteľov nastavuje cenu podľa pocitu susedov alebo inzerátov na internete. Kupujúci však porovnávajú stovky podobných nehnuteľností a príliš vysoká cena ich odradí. Veľa ľudí, a bohužiaľ niekedy aj realitní makléri, robia tmavé a nekvalitné fotky mobilom. A často je na nich neporiadok. S trochou nadsázky niekedy tam vidíte aj špinavé spodné prádlo na zemi. Veď ani auto by si neponúkal špinavé po off-road pretekoch. V kvalitnom inzeráte nestačia len fotky. Dôležitý je aj pútový nadpis, pôdorys, detailný popis, lokalita, hlavné výhody a technické informácie. Ak to všetko spravíš správne, priťakneš viac záujemcov a z ceny môžeš vyťažiť maximum. Ak chceš predať svoju nehnuteľnosť rýchlo a za čo najlepšiu cenu, napíš mi správu a rád ti s tým pomôžem.